Dobrý deň, sledujete Mestskú televíziu Ružomberok a reláciu Téma. So mnou tu v štúdiu už sedí člen širšieho kádra slovenskej futbalovej reprezentácie, kmeňový hráč tureckého Osmanlisporu, momentálne na polročnom hosťovaní v Ružomberku, Marek Sapara. Marek, ahoj, vítaj. Dobrý deň. Marek, už sa veľa popísalo, je známe, že si prišiel do Ružomberka pred 2 mesiacmi na nejaké také rozohranie sa, pretože dosť dlho, približne rok a pol ťa trápili kolena. A teraz teda v Ružomberku by si mal nabrať tú svoju starú futbalovú fazónu. Tak skús prezradiť teraz po 3 zápasoch. Teraz sme v čase, keď natáčame to v čase, keď máš za sebou 3 zápasy. Že ako sa cítiš a ako sa ti darí dostávať do tej futbalovej formy? Tak chvála Bohu, ten zámer celý, ktorý som mal, zatiaľ vychádza. Myslím si, že všetko klapie tak, ako má. Zdravie drží, čo som veľmi, veľmi spokojný s tým. Pre mňa bolo samozrejme veľmi dôležité aj sa pripojiť k mužstvu už v zimnej príprave, takže preto som chcel a tlačil som aj na to, aby som do Ružomberka prišiel čím skôr v januári. Čo sa podarilo, celú zimnú prípravu som dobre otrénoval a chvála Bohu aj ten začiatok tej jarnej časti sa nám podaril. Myslím, že len my a Trenčín máme 7 bodov na jar a to bol našim cieľom. Mm-hmm. Po tom prvom stretnutí s Osenicou si povedal, sám si povedal, že ešte cítim, že to nie je ono, že potrvá to, že ja si musím prejsť takou nejakou štádiu bolesti a trpenia takého nejakého trpenia a potom to príde, že tá forma príde. Takže teraz po tých 3 zápasoch cítiš, že sa do toho dostávaš? Myslím si, že od tej Senice je nejakých 10% zlepšenia. Každým dňom cítim, že je to lepšie a myslím si, že aj celkovo aj v mužstve, aj mne osobne sa hrá lepšie a lepšie. Samozrejme prvý zápas bol veľmi dôležitý aj čo sa týka psychiky, pretože boli sme na tom, ako sme boli, mali sme rovnako bodov s Banskou Bystricou a predsa len po 3 zápasoch máme 5 bodový náskok pred Bystricou a dokonca sme už aj pred Zlatými Moravcami, takže samozrejme je to lepšie, ale čo sa týka mňa osobne, nie je to ono, nie je to na 100% a ja si myslím, že ešte budem potrebovať pár zápasov na to, aby som bol aj ja sám so sebou spokojný. Aby telo držalo a hlava sa uvoľnila, s týmito slovami si teda prichádzal do Ružomberka, takže začneme tým telom, teda naznačil si trošku, že je to v pohode zatiaľ, ale teda drží, kolena držia, posluchajú. Tak zatiaľ, no, mal som taký menší problém hneď v zápase, teraz poslednom proti Bystrici, kedy pri tej penálte som si ho trošku vyvrtol a dosť to bolelo, som sa zlakol, ale chvála Bohu som mohol dohrať zápas a nemal som ani žiadnu reakciu na druhý deň, čo bolo veľmi dôležité, neopuchlo a keď je tam nejaká bolesť, už na to si aj pomaličky zvykam, pretože asi to bez bolesti už ani nebude, ale proste keď tam nie je žiadna reakcia na to koleno, napríklad opuch, alebo nie je tam to koleno natečené vodou, tak proste je to dobré znamenie a robím všetko preto, aby telo a zvlášť moje kolena držali a zatiaľ sa mi to darí, takže som veľmi spokojný. Čo tá hlava? Tam je to možno, že asi ešte také zaujímavejšie, hej? Lebo sám si naznačil, že doma je to iné ako v zahraničí. Samozrejme. Pre mňa bolo veľmi dôležité prísť domov práve kvôli tej hlave, pretože v zahraničí je to úplne o niečom inom a tu je vynikajúca partia chalanov. Poznáme sa dlho a proste sme vytvorili takú partiu, že myslím si, že to je vidno aj na ihrisku teraz pri tých výkonoch a práve to pomáha mojej hlave, že môžeme aj mimo futbalu si sadnúť, môžeme si dať kávu, môžeme si dať obed a tieto veci samozrejme na psychiku pre mňa sú veľmi dôležité a pomáhajú a vidím ten pokrok už odkedy som prišiel po tých 2 mesiacoch ako hlava poslúcha a začína si uvedomovať, že aj keď telo drží, tak tá psychika je v poriadku a aj na tom ihrisku myslím si, že to je vidieť. V zahraničí to tak možno nie je, že ten tím, tí chalani, že ste taká partia, ktorá sa povedzme stretáva aj pomimo futbalového. Presne tak a to mi strašne chýbalo tých 9 rokov preč. Bolo ťažké, aj keď samozrejme je to o niečom inom. Ten futbal je niekde inde, hlavne tie podmienky pre tých hráčov. Takže ten futbal sa hraje lepšie, na lepších ihriskách, na štadiónoch, kde chodí plno ľudí, takže to človeka strašne baví, ale pomimo toho
práve tá hlava trošku trpí, pretože nie je priestor tam nejak ísť von, alebo aj priestor by bol, ale proste nie je taká partia s tými zahraničnými hráčmi, je to niekedy ťažšie. A práve tieto veci, také maličké detaily mi chýbali k tomu, že by proste som sa cítil dobre aj na tom ihrisku. A práve to mi pomáha teraz tú Ružomberku. Takisto rodina, asi, samozrejme asi boli s tebou možno aj v Turecku, ale tuto ich máš všetkých pokope. Dcera, Lara, syn Matias, takže to je tiež asi rozdiel. No, je to samozrejme veľký rozdiel. Poviem príklad, je to iné byť doma a byť s rodinou a byť s rodinou a byť v zahraničí. Je to veľký rozdiel. Napríklad ja som v Turecku chodil, my sme boli 3 dni z týždňa úplne preč. A popri tom, aj keď sme mali jeden tréning denne, tak ja som odišiel ráno o 8 a prišiel som o 6 domov. Takže ako keby boli oni sami a ja som bol sám. Takže to bolo úplne o niečom inom a samozrejme na Slovensku je to trošku iné. Som hneď doma. Mám tu aj veľa kamarátov, aj pomimo rodinu a samozrejme to mi strašne pomáha. Zároveň ste v jednej rodine aj so Štefanom, so Šákom, so spoluhráčom, takže u vás asi potom ešte popri tom sú tie futbalové debaty aj doma na programe dňa, nie? Tak sem tam, ale my väčšinou potom už sa bavíme skôr o rodine, o deťoch alebo úplne o iných veciach, pretože futbalu je fakt dosť a myslím si, že futbalista by nemal myslieť na futbal 24 hodín denne, pretože potom z toho hlave je bordel. A keď príde domov, mal by sa venovať rodine a práve vtedy sa tá hlava uvoľňuje, práve vtedy je tá hlava čistá a zase na ten druhý deň sa človek teší na ten tréning, že čo zase nové a potom môže vlastne počas toho tréningu sa sústrediť len na futbal. A Marek, ty si odchádzal do zahraničia, do norského Trondheimu pred 8,5 rokom, to bolo teda veľmi, veľmi dávno a teraz si sa teda vrátil po takom dlhom čase. Ako si našiel možno, že, alebo aké podmienky si našiel tu na Slovensku? Je to iné za taký dlhý čas? Keď my tu sme, my to vidíme, tak máme na to asi iný pohľad ako tí, ktorý vlastne bol dlhodobo preč a teraz si sa vrátil. Bohužiaľ, musím povedať, že veľa sa toho nezmenilo, ani čo sa týka proste nejakých podmienok pre hráčov a nejakého vybavenia v klube. Samozrejme, všetko je o financiách, všetko je momentálne o tom, že čo si klub môže dovoliť a je ťažká doba, takže ťažko sa aj hľadajú financie pre šport a pre futbal. Takže málo sa toho zmenilo strašne a je mi to ľúto, pretože myslel som, že bude oveľa väčší rozdiel po tých 8,5 roku a zatiaľ, čo sa týka týchto podmienok, tak sme veľmi nepokročili a potom sa ťažko aj zdvíha tá kvalita ligy. Ja som našiel takú, ty si tak trošku nie, že kritizoval, ale spomenul si napríklad, že v Ružomberku máte ako keby jedného fyzioterapeuta, jedného maséra a potom na začiatku sezóny zrazu ste mali dvoch. Čiže myslíš, že si tomu trošku dopomohol tou váhou svojich skúseností a toho hlasu, že takéto niečo tu chýba a zrazu máte teda v Ružomberku dvoch fyzioterapeutov? Tak možno, že aj ja, ale myslím si, že tam sa to už dlhšie rozoberalo, že proste to je neúnosné. Keď má jeden človek na starosti 25 hráčov, tak proste sa nemôže postarať o všetkých a už vôbec nekvalitne. Ja som rád, že sa to rozšírilo, aj keď to je strašne málo. Keď poviem príklad teraz v Turecku, traja fyzioterapeuti, traja maséri, dvaja doktori a traja ľudia, čo sa starajú len napríklad o ľad, o proste takéto veci, o hľadom hráčov. Takže si to zrátajme dokopy. Je tam tiež 25 hráčov v mužstve a aký je potom ten komfort pre mužstvo tam a aký je tu. Samozrejme, ako hovorím, je to všetko o financiách, nedá sa porovnávať vôbec rozpočet tam a tu, čo sa týka nielen platov, hej. Čiže veľa ľudí ma zastavovalo a rozprávalo sa, že som skôr narážal na tie platy, ale ja som práve že narážal na to, ako je postarané o to mužstvo a akým spôsobom by sa to mohlo zmeniť. Dá sa, alebo teda, keď hovoríme o tom, že aké podmienky sú pre hráčov vytvorené, dá sa hovoriť možno, že aj o nejakých nárokoch na tých hráčov, že je to iné, povedzme, v Norsku a v Turecku, kde si hral konkrétne, že máte tam, neviem, viacej tréningov, alebo sú intenzívnejšie, alebo je to iné, teraz narážam na tú teda futbalovú stránku veci, že keď je, povedzme, tam lepšie postarané, vyžadujú tam aj viacej od hráčov, alebo toto je podľa teba na takej rovnakej úrovni približne? Čo sa týka tréningov, tak samozrejme to záleží aj od trénera. Mal som trénerov,
kde sme robili proste v tréningu viacej taktiky, potom bolo viacej herných vecí, kde sme sa zameriavali viacej na útok, potom zase na bránenie a podobne. V tomto není veľký rozdiel, to môžem povedať, či som už mal trénerov na Slovensku alebo v zahraničí. Ide o to, že v ktorom klube človek pôsobí. Napríklad v Rosenborgu samozrejme boli na nás vysoké nároky, pretože je to niekoľkonásobný majster Norska, víťaz pohára, hrali sme pravidelne Ligu majstrov, pohár UEFA ešte vtedy. Takže samozrejme tam bolo veľa reprezentantov, takže tie nároky boli na nás vysoké, ale čo sa týka tréningu, tak tam veľký rozdiel nie je. Akurát, že tá kvalita tréningu vychádza od individuálnej kvality všetkých hráčov, takže možno v tom bol rozdiel, že tie individuálne činnosti tých hráčov boli na vyššej úrovni, ale čo sa týka tréningov a kvality, tak myslím si, že to je to isté. Mm, čiže také nejaké často, keď počujeme hundranie ľudí, že čo tí chalani robili cez týždeň, keď teraz sa im tak nedarí v sobotu alebo v nedeľu na zápase, že teda ty necítiš teda vlastne takýto nejaký rozdiel, povedzme, v tom, že ako veľa a ako intenzívne sa trénuje u nás? Absolútne. To nemá nič s tým spoločné, pretože ja poviem teraz, že momentálne, čo máme trio trénerov, tak to je fantastická skladba a už dlho som tak dobre netrénoval. Proste ja som mal áno, zdravotné problémy a proste keď si človek prejde nejakými zdravotnými problémy, tak tam musí dávať pozor aj čo sa týka tréningu. Nemôže to ani prepáliť, ani nemôže tam byť toho málo a ja vidím sám teraz na sebe, že to bolo fakt akurát a všetky tie veci sú rozumne pripravené, robené proste profesionálne. Nestrela sa tam, ako sa povie, od boku. Čiže tréning není o tom, že prídem na tréning a teraz čo ideme robiť. Všetko je profesionálne pripravené pre celé mužstvo a myslím si, že to začína byť aj vidieť. A čo sa týka ľudí, že hundru, no tak ja neviem, máme po troch zápasoch 7 bodov, je tu je tu 10 nových hráčov, ktorí sa musia aj nejak zomknúť, zohrať, trošku im to trvá a keď si zoberme 3 zápasy, na akom teréne sa hralo, tak myslím si, že 7 bodov je fantastických a pokračujeme ďalej. Nemyslel som možno, že teraz práve hundru, ale tak je to taký slovenský folklór, že zrazu príde zlá prihrávka a ľudia si hneď za hundru. Aj, že ten, tak Slovač je taká proste, je to slovenský fanúšik je fanúšik úspechu. My nemáme fanúšikov, my máme divákov, ktorí fandia, keď sa darí. A to je ten problém. Áno, máme pár výnimiek, klobúk dole, pred nimi, ktorí tam skáču a proste spievajú celý zápas a fakt takýchto ľudí, keby bolo 3-4 tisíc, tak tá atmosféra a tá kvalita zápasu by sa považovalo tiež úplne inak, pretože sú zápasy, keď si to človek pozrie v telke a hralo by sa to pred 25 tisícmi ľudí, tak by sa tá kvalita ligy úplne inak brala, ako keď sa hraje pred 2-3 tisícovou návštevou, keď môžeme byť šťastní, že príde 2000 ľudí, takže samozrejme je to aj o tom a proste keby sme my boli trošku zmenení v mysli a tá slovenská natúra naša, že proste prehráva mužstvo 0-2 a ten fanúšik je tam, stojí za tým mužstvom, tak by bolo vidno aj to, že veľa mužstiev by proste tie zápasy aj otáčali. Na Slovensku sa razí taká teória, že veľa tohto je ako keby v podmienkach, ktoré aj divák dostane. Teraz aj Ružomberok to čaká, rekonštrukcia trávnika a ihriska, čo bude hlavne plus pre hráčov, vyhrievaný trávnik, má sa dostávať tribúna, východná, turniketový systém. Myslíš, že toto by mohlo tomu pomôcť, tomu, čo hovoríš, aj tej kultúre na štadionoch, aj tomu, aby vznikali fanúšikovia, nielen diváci? Ale teda koniec koncov aj vám spomenul si tie zlé terény hráčom. Čiže toto, ako toto vnímaš, že takéto niečo sa ide? Ja si myslím, že to je veľké plus pre každé mužstvo v lige, ktoré dostane takú možnosť proste si vylepšiť svoj štadión. A ja si myslím, že v Ružomberku štadión nie je zlý, je pekný, je útulný, proste chýbajú tie dve tribúny za branami, že by sa to trošku zakrylo a proste ten pohľad na ten celkovo na ten štadión by bol úplne iný. Stačilo by napríklad len keby sme mali, keď si dobre pamätám, tak v Myjave je taká len za branou je taká natiahnutá, taká ako keby plachta s reklamami a proste ten štadión vyzerá už úplne inak. Vyzerá to útulne, nie je výhľad proste na nejaké obchodné centrum a na druhú stranu na nejaký kopec. Hej. Takže samozrejme od toho sa všetko odvíja, ale môžeme mať zase na druhej strane štadión krásny,
na ktorom sa bude môcť hrať aj Liga majstrov, ale proste keď není kvalita v mužstve, tak ani vtedy tí ľudia neprídu. Samozrejme, ľudia prídu vtedy, keď majú tú pohodu na tom štadióne, ale samozrejme chcú vidieť aj tú spätnú väzbu od hráčov. Takže to je veľmi dôležité. Teraz to trošku možno sťažuje ten terén, už si sa aj ty o tom zmienil. Je to asi ťažké potom aj napríklad aj pre teba ako hráča, ktorý je v tom týme za tvorivého, ktorý má tvoriť tú hru, rozdávať prihrávky a ešte to budeš, keď sa vlastne máš rozohrať po zranení. Na to má prísť teda ten vyhrievaný trávnik, čiže toto bude asi také veľké pozitívum. Možno, že niečo, čo naši chalani alebo ostatní chalani v týme, väčšina z nich asi ani nie je zvyknutá. Ani ja si myslím, že určite pôjde kvalita ligy hore, keďže keď budú mať všetky štadióny vyhrievané trávniky a bude sa hrať aj tak skoro, ako hráme my teraz, tak proste aj ten zápas s Osenicou, s Mijavou a s Bystricou, keď sme hrali v piesku, v blate a proste v zlých katastrofálnych podmienkach, tak tá kvalita toho zápasu by bola úplne niekde inde. A samozrejme pre nás ako mužstvo, keď si pozeráme aj tie zápasy spätne, a pozeráme na tie videá, v čom sme hrali a pritom sa snažíme kombinovať, tak proste na tom dobrom trávniku by to bolo úplne iné a možno, že tam chýba len nejaká posledná finálna prihrávka, alebo proste nejaké detaily k tomu, aby bolo možno aj viacej šanci v tej 16-ke a práve ten terén to častokrát proste nedovolí. Jasné. Slovenský futbalový zväz teraz ohlásil takú novinku, že chce znížiť počet účastníkov v lige. Teraz ich je 12, chce to znížiť na 10, čo znamená, že by traja mali vypadnúť o rok. Myslíš, že toto je cesta k zvýšeniu kvality? Pretože oni hovoria, že áno, že bude menej tímov a tie budú teda špičkovejšie. I niektoré kluby, tie, ktoré hlasovali proti, medzi nimi aj Ružomberský klub, hovoria, že ale dostane sa tým futbal preč, povedzme z menších miest, ako je Ružomberok, možno že Zlaté Moravce, možno Mijava a tak ďalej. Tak samozrejme dá sa o tom rozprávať a dá sa o tom rozprávať dlho. Samozrejme teraz momentálne, keď som prišiel naspäť ja do ligy, tak je tu Senica, je tu Mijava, je tu Podbrezová. Keď som odchádzal, tak od tých mužstvách ani som nevedel, že proste niekedy, alebo proste ani som nad nimi nerozmýšľal, že budú hrať niekedy ligu. To poviem úprimne a momentálne sú v lige a nie sú na tom zle. Ako okrem Podbrezovej, ktorá teraz je, sa mi zdá, že pred nami trošku dva body, tak proste Mijava so Senicou hrajú dobrý futbal. A určite by bola škoda, keby zmizol z tohto kraja prvoligový futbal a ľudia by nemohli chodiť na ligu. Takže dá sa o tom polemizovať, dá sa o tom rozprávať, ale na druhej strane, pokiaľ majú byť mužstva v lige, ktoré nemajú na to podmienky, kde hráčom dlžia peniaze za pol roka alebo 10 mesiacov, tak proste tak sa ani futbal nedá hrať a nemôžeme rozprávať o nejakej kvalite. Poďme sa trochu pozrieť priamo do vášho mužstva, do Ružomberského. V Ružomberskom kádri nastala taká zaujímavá situácia, že v lete taký ako keby veľký výpredaj, odišlo veľmi veľa hráčov, zostali tu mladí chalani, čo sa ukázalo asi ako zlá vec, pretože Ružomberok bol prakticky posledný, len oskore pred Banskou Bystricou. A teraz v zime ste prišli vy, viacerí, ktorí sa aj vrátili, Jano Maslo, Palo Masaryk, Štefán Zošák, ty, alebo prípadne Štefán Senecký, ktorý je už zranený, Antonín Rosa, hráči, ktorí už majú toho viacej za sebou. Čiže také dva rozdielne prístupy. Ako toto možno, že vnímaš, taká možno trošku disproporcia v tom skladaní toho kádra, že najprv starých pošleme preč, alebo tú skúsenosť pošleme preč a potom musíme získať nazad. Samozrejme, dá sa to spraviť, keď klub sa rozhodne ísť cestou mladých hráčov, tak dá sa to spraviť, ale na tých hráčov musíme si najskôr pripraviť na tú ligu. Nemôžeme ich zobrať z Bčka, alebo keď sa zrušilo Bčko, hodiť ich do Ačka a teraz hrajte chlapci a ukážte, čo je vo vás. Tam je strašne veľa talentu. Ako keď pozrieme si teraz Gerard, Naď, Vavrík, proste hráči, ktorí sú fakt veľmi talentovaní, ale proste musia mať niekoho za sebou, keď príde taká situácia, ako prišla na jeseň, že sa mužstvu nedarí vyhrať jeden zápas, druhý, tretí. Musí tam byť niekto, ktorý zaveli, ktorý podrží mužstvu a myslím, že to sa stalo práve teraz v zime, že prišlo nás viacej takých skúsených. Ale poviem, ja si myslím, že prišla skôr kvalita ako skúsenosť, pretože môže byť hráč 35-ročný, je to skúsený hráč, ale nemusí mať kvalitu. Takže myslím, že prišla hlavne kvalita. A s tým je spojená aj skúsenosť, lebo prišli hráči, ktorí majú odohratých veľa zápasov v lige a tá kvalita je proste daná. A keď sa to teraz sklbilo, myslím si, že začína sa to ukazovať aj na ihrisku, že je to správna cesta, takže áno, mladých hráčov treba podporovať, treba ich tam dávať,
A ako hovorím, ja myslím, že teraz Tomáš Gerard, jeden z najlepších hráčov v Ružomberku, momentálne prvé tri zápasy mal fantastické. A takto doplňať káder o mladých hráčov, áno, ale keď ich tam hodíte 10, tak ja si myslím, že skôr sa utopia. Nie je možno v tomto prípade aj taká trochu škoda, že to Bčko ako keby sa zrušilo, že jo, zostáva ako keby dorast a potom je ten taký veľký skok do A-mužstva? Samozrejme, myslím si, že v našich podmienkach by malo byť Bčko, pretože nielen kvôli tomu, že je tam skok z toho dorastu, ale aj v tom prípade, že napríklad je nás 25 a každú sobotu dohrá zápas možno 13, možno 14 hráčov podľa striedaní a niektorí hráči hrajú 20-30 minút a ostatní proste nehrajú vôbec. Takže tá herná prax im chýba, keby bolo Bčko, samozrejme oni v nedeľu môžu ísť odohrať alebo deň po Ačku môžu ísť odohrať do Bčka a sú v tej hernej praxi, môžu sa stále zlepšovať a takto samozrejme v tréningu je to oveľa ťažšie. Veľa mužstiev v zahraničí tak funguje. Napríklad ja som bol aj v Norsku, aj v 5 kluboch v Turecku a nikdy sme nemali Bčko. Ale proste tam to funguje inak. Tam proste není problém za hráča dať 4-5 miliónov eur. Takže príde hotový hráč, ale pokiaľ potom sú doplňaní tí s tými mladými hráčmi zase, ale a ten mladý hráč sa oťukáva, dostane niekedy šancu, ale zase trpí tým, že proste to Bčko nie je a myslím, že v našich podmienkach tie Bčka chýbajú. Spomenali sme tu, že ste na tom dobre ste začali, 3 zápasy, 7 bodov a máte ale zároveň doma tú takú dlhú sériu šnúru kvôli tej prerábke štadiona. Máte to aj ste to nejak rátali možno s chalami, že teraz ja neviem, koľko bodov treba získať doma alebo vsádzate práve na tento úvod, že doma treba tie zápasy bodovo utiahnuť, aby potom ste sa zbavili toho stresu, že potrebujete zháňať body zvonku? Nerátali sme, ako ja som nerátal, aj čo sa rozprávam s trénerom každý deň, tak sme nerátali, koľko bodov nám treba, alebo takto. My sme sa vždy sústredili na ten zápas, ktorý prichádza a myslím, že to je najdôležitejšie, pretože sme hovorili o tom, že najdôležitejší zápas je s Dusenicou prvé kolo, kde sa môžeme naštartovať, kde sa môžeme chytiť, čo sa stalo. Ale potom zase druhý zápas Mijau, ktorý sme si hovorili, že to bude ešte dôležitejší zápas, potvrdiť vlastne tie 3 body so Senicou, pretože keby sme prehrali s Mijau, tak ten zápas so Senicou by vyšiel proste na vnímoč. A zase prišla Bystrica 3. kolo, kde sme si hovorili zase najdôležitejší zápas, lebo sú za nami 5 bodov a proste keby sme ten zápas prehrali, tak by sa dostali na 2 body k nám. Takže pre nás je fakt každý zápas dôležitý a bohužiaľ sme boli v takej situácii, že sme mali 16 bodov a teraz fakt všetky body, ktoré sa získajú, sú veľmi dôležité, pretože ani ostatné mužstva nespia a môžu nás začať dobiehať a my by sme sa chceli samozrejme dostať čo najvyššie. Teraz máme napríklad Žilinu a veľmi sa tešíme na to, že budeme hrať s lídrom vlastne prvej ligy a myslím si, že ten zápas bude stať za to. Hovorili sme už tu na o tom trénerovi, tak poďme trošku porozprávať aj o ňom. Keď si prišiel, tak on povedal, že v podstate, keď sa ho novinári pýtali, že prečo je kapitán práve Marek Sapada, ako k tomu prišlo, tak on povedal, že o tomto sa nedebatuje, že toto sú jednoducho veci, ktoré tak musia byť a práve pri takom hráčovi, ako si ty. Takže si tá jeho predĺžená ruka, takže ako to vnímaš, ako sa vám spolupracuje spolu? Fantasticky. Je málo trénerov, ktorí sa tak bavia s mužstvom a celkovo s hráčmi, ako sa baví on. A myslím si, že tréner Galad je veľký psychológ a vie pripraviť mužstvo alebo jednotlivých hráčov do toho zápasu. Veľa debatujeme o futbale, veľa debatujeme o taktike, o blížiacom sa mužstve, ako sa pripraviť na to a proste, čo on povie, má hlavu aj petu a vidno, že nemá po tréningu koniec pracovného dňa a ide domov a oddychuje, alebo proste myslí na niečo iné. Proste on príde aj na druhý deň ráno a veľakrát mi hovorí, vieš, Capi, ja som sedel doma, alebo rozprával som sa takto, rozmýšľal som nad tým takto a je veľa, veľa vecí takých, že vidno na ňom, že mu na tom záleží, že proste príde aj domov a rozmýšľa nad tým, že čo by mohol do toho ďalšieho dňa zlepšiť, čo je veľmi, veľmi pre nás samozrejme dôležité. Zaviedol v Ružomberku také zaujímavé veci, že vy sa v podstate stretávate už ráno, absolvujete raňajky, obedy, večere, pred zápasmi chodíte na sústredenia, čo teda, pokiaľ ja mám vedomosti, nebolo, alebo nebolo to minimálne, to nebolo pravidlom.
Toto ako vnímaš? Je to dobré pre klub, pre vás, pre chalanov? Lebo na jednej strane to možno trošku odtrhne od rodiny, od toho voľného času a ste možno spolu tých 8-10 hodín, tak ako vlastne asi bežne ľudia v práci. Alebo teda ako sa na to dívate vy? Ja si myslím, že to je veľmi dôležitá vec, pretože tieto veci sú potrebné v mužstve. Proste žiadny tréner, pokiaľ ja nechám 25 hráčov sa naraňajkovať doma, alebo naobedovať doma, tak nemám ja za ruku, že budú kvalitne jesť a že budú jesť proste pravidelne, tak ako má futbalista, pretože to sú strašne dôležité veci. Pokiaľ futbalista počas týždňa podcení stravu a podcení pitný režim, v sobotu sa to ukáže na zápase a proste bude mať problémy. Takže toto sú dôležité veci, ale na druhej strane absolútne normálne. Čo sa týka zahraničia, absolútne normálna vec. Tu, ako hovorím, zase to len prichádza. Možno to prišlo práve s trénerom Galadom a pevne verím, že sa to uchytí a že to bude normálna vec aj na Slovensku. Ako to dnes vyzerá, také, keď si povieme možno, že ten deň, ja neviem, v nedeľu máte zápas, takže vy potom, ako to je, že kedy odchádzate a idete na sústredenie, ak by si to možno vedel popísať, že ako asi ten deň alebo dva dni pred zápasom, že ako to vyzerá asi v klube u vás? Tak väčšinou deň predtým sa trénuje približne v čase zápasu. Samozrejme sa stretávame na jedle, dáme si proste nejaké voľno, ideme trénovať a vlastne po tom tréningu pred zápasovom sa odchádza spoločne na sústredenie, kde máme už spoločnú večeru a zostávame na hoteli. Čiže ste vlastne 24 hodín minimálne spolu pred tým stretnutím? Áno. V rámci toho existujú aj nejaké také, čo sa veľakrát hovorí, že neviem, zákaz mobilného telefónu alebo zákaz televízie a chalani sa musia sústrediť, alebo až takéto prísne to nie je. Myslím si, že to som ešte nepočul, ale viem, že niektorí tréneri to robia. V Ružomberku to zase také nie je, pretože myslím si, že je dôležitý kontakt s rodinou a keď som si mal len lahnúť na izbu a byť tam 20 hodín a pozerať možno na televízor, tak by som sa možno aj ja zbláznil. Takže pre mňa je dôležitý kontakt s rodinou, či už som 2 km na hoteli od nich preč, alebo som pri nich. Takže zatiaľ to není zavedené a dúfam, že ani nebude. Zvyčajne Ružomberok chodí kam? Na Malino Brdo alebo? Väčšinou sme na Maline, aj keď sme boli teraz kvôli lyžiarom, Malino bolo samozrejme plné, tak sme chodili aj na ranč do Černovy. Taká zaujímavá vec možno trénera trošku preslávila, že teda hovorilo sa v januári, že preskúšal na tréningu jedného hráča zo zostavy. Ešte to bolo vlastne ešte na konci jesene, že preskúšal ho jedného hráča zo zostavy toho najbližšieho supera, konkrétne to bola Podbrezová. Čiže máte takéto špeciality, že aj tú teoretickú prípravu a povedzme, že musíte takto ovládať, že kto bude hrať, ja neviem, proti vám na poste alebo takéto niečo? V tomto prípade som tu nebol, takže nebudem ani komentovať tieto veci, pretože ja neviem, jak sa to stalo alebo čo sa tam stalo. Čo sa týka teórie, každý z nás má prípravu na zápas a samozrejme tréner sa vás snaží naučiť čo najviac. Čo sa týka našej stránky, nášho mužstva, našej taktiky a to, čo chceme proste v zápase robiť, alebo naopak o súperovi. A samozrejme, na čo to tréner rozpráva, pokiaľ by si to hráč nemal zapamätať. Aj keď si nezapamätá všetko, ale musí vedieť. Čiže tieto teoretické veci sú strašne dôležité. To je normálna príprava na zápas, ako samotný tréning, ako to behanie, ako kopanie do lopty, ako bránenie, ako útočenie. Takže tieto veci musí človek ovládať a proste keď sa postavím proti, poviem príklad, Pečovskému zo Žiliny, tak viem, čo je jeho silná stránka, pretože tréner o tom rozprával, ukazoval mi to na videu a proste takým spôsobom sa na to pripravujem. Pokiaľ ja budem tam spať na týchto veciach, tak ten Pečovský ma môže prekvapiť a proste po mojej chybe dostaneme gól, prehráme zápas. Takže tieto veci sú absolútne normálne, to sa robí všade a ja si myslím, že toto sa až moc nafúklo okolo trénera Galada a ja tomu nerozumiem, prečo je také halo z toho. Proste keď tréner niečo povie a niečo chce od hráčov a ten hráč proste nedáva pozor a sa na to, prepáčte, vykašle, tak proste samozrejme nemôže byť tréner s tým spokojný. To je také isté, ako keď ho pošlem do 16-ky pred prázdnou bránou, prestrelí bránu, tak samozrejme takisto nebudem spokojný ako tréner. Takže myslím si, že tieto veci sú absolútne normálne a veľa hráčov si to neuvedomuje. Proste ešte hrajú len Slovenskú ligu, ale tí, čo boli v zahraničí, alebo keď tí mladí pôjdu do zahraničia, tak potom to zistia, že to je absolútne normálna tréningová vec. Mm-hmm. Marek, ešte poďme na záver možno trošku k tebe. Zmluvu v Turecku máš do leta 2016, ak sa teda nemýlim.
túto polsezónu, ale stráviš v Ružomberku určite. Už si rozmýšľal, alebo uvažuješ nad tým, že čo teda potom, že čo urobíš v júni tohto roku, že či sa vrátiš do Turecka, alebo je v hre aj taká alternatíva, že by si povedzme zostal v Ružomberku? Tak vždy sú viaceré alternatívy v hre, ale momentálne je to tak, že prišiel som do Ružomberka do 31.6. a vlastne od 1.7. som sa mal hlásiť zase v Osmanlispore v Turecku. Zatiaľ sa na tom nič nemení a nemám žiadne ani indície ohľadom toho, pretože klub mi dal jasne najavo, že po tejto polsezóne ma chce späť a ja pevne verím, že tak ako cieľ si dal, alebo ako sme si dali my cieľ tuto, dostať Ružomberok čo najvyššie v tabuľke, tak Osmanlispor má za cieľ postúpiť do ligy a pevne verím, že sa do Superligy aj vrátim. Po majstrovstvách sveta v Južnej Afrike, kde si bol so slovenskou reprezentáciou a pred tými tvojimi zraneniami to s tebou vyzeralo slubne aj v reprezentácii. V podstate hral si každý zápas, dával si góly. Potom teraz pokopiteľne si z nej vypadol kvôli tým zraneniam, ale máš ešte teda myšlienky aj týmto smerom reprezentačným? Navyše, keď vieme, že aj teda reprezentačný tréner Jan Kozák sa bol na Ružomberok pozrieť v Turecku a pokiaľ mám dobré informácie, teda aj s tebou osobne hovoril, takže ako to vyzerá s tebou a reprezentáciou? No každopádne z každej strany, hlavne čo sa týka novinárov a tých komentátorov v televízii, počúvam, že som už bývalý reprezentant. Takže to ma veľmi často tak trošku zarazí. Samozrejme, vypadol som z reprezentácie kvôli zraneniam. Možno sa už do nej nevrátim, ale ešte som nič za seba nehodil, určite nie reprezentáciu, pretože to je veľká česť. Mám 32 rokov, boli už aj starší reprezentanti. Takže ja pevne verím, že budem zdravý. Ja som rozprával s trénerom samozrejme v Turecku, my sme sa o tom bavili a hovoril som mu, že ja som vlastne v Turecku na sústredení s Ružomberkom prvýkrát po roku a pol dohral 90-minútový zápas. Čiže za takýchto podmienok samozrejme nemôžem rozmýšľať na reprezentáciou, ale ešte som to nezavrhol. Aj keď nad ňou teraz momentálne nie je to moja priorita, lebo proste nerozmýšľam, že teraz áno, dohrám 3-4 zápasy a do reprezentácie pôjdem. Ale bol by som ešte veľmi rád, keby som sa dostal do takej formy a zdravotne, že som bol tak v poriadku, keby som ešte mohol reprezentovať Slovensko. Uh-huh. Naznačil si vek 32 rokov, to už je taký vek, že futbalisti aj v podstate pomaly rozmýšľajú nad tým, že čo po futbalovej kariére, aj keď stále ešte tam ako individuálne, ako u koho 5, 6, 7, možno aj 8 rokov sa dá hrať. Tréner Galád niekoľkokrát tak naznačil medzi novinármi, že práve ty si ten človek, ktorý by teda mohol prevziať v Ružomberku tú funkcionársku stoličku. Čiže rozmýšľaš ty aj týmto smerom, povedzme, neviem, funkcionár, tréner, možno, že rozhodca, neviem, teda, že čo potom, keď zavesíš kopačky na klinec? Samozrejme, rozmýšľam nad tým, je viacej alternatív, čo robiť. Hlavne teraz, za ten rok a pol, čo bolo veľmi ťažké obdobie, už ma napadlo aj, že možno kvôli tým kolenám budem musieť aj skončiť s futbalom. Čo som si nie až tak pripúšťal, ale proste človeka to napadne, či chce, či nechce. Takže je veľa možností a alternatív, čo by som robil a samozrejme by som bol veľmi rád, keby by som mohol robiť niečo pre ružomberský futbal, pretože tento klub ma poslal do sveta a samozrejme, zažil som tu strašne veľa, vyhrali sme tu double na storočnicu, čo sú strašne silné spomienky. Priniesli sme tu Djurgården v Lige majstrov, priniesli sme tu CSKA Moskva v Lige majstrov. Potom boli tu Brugy, to už som ja bol síce preč, ale samozrejme to sú veľké veci a pre mňa bola česť robiť pre ružomberský futbal a ja pevne verím, že to aj tak bude, ale teraz povedať, že či to bude nejaký športový riaditeľ, alebo či to bude tréner, ešte ani sám neviem. A neviem sa rozhodnúť, že či vôbec budem trénovať nejakú trénerskú licenciu ešte sám, pretože samozrejme tie podmienky pre trénerov na Slovensku a celkovo tie podmienky nie sú ešte také, ako by som si možno ja predstavoval a potom sa ťažko robí samozrejme a ten tréner je vlastne stále najhorší. No. Dobre, Marek, ďakujeme, že si prišiel. Veľa šťastia v ďalších zápasoch. Nech ti hlavne zdravie vydrží a oranžovým nech padne čo najviac bodov, nech si ich vykopete. Ďakujem teda za prijatie pozvania. Ďakujem veľmi pekne aj ja za pozvanie.
No, hosťom štúdiu Mestskej televízie Ružomberok v relácii Téma bol kapitán MFK Ružomberok Marek Sapara. A v ďalšej téme s novými hostiami, čo skoro dovidenia.